Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video, naozaj viem, že som dlho nenatáčal a budem sa snažiť, ja viem, sľubovala som, ale nemôžem zase sľubiť, bo neviem, či to dodržím. A toto, teraz si ideme, sa nedá kúpiť bomba? Ani nedá. Takže chcel by som ako prvé skúsiť podniknúť banku a možno si dávate otázku, prečo som na normálnom serveri, ja nie som na nejakom CZSK teraz. Momentálne akože ja často hrávam na tom napríklad CZSK, Cargo.cz alebo tak, server, ale no ja som proste sám zistil, že ono proste oveľa viacej peňazí, koľko spadne, no proste padne keď to vykradnem klasicky. Klasický obchod, dám príklad, napríklad VOSu, keď toto môžem vykradnúť, takže tam dostanem 5000 a v normálnom serveri 2000 za nejaký osofuel. Hej, tak približný príklad. A chcel by to ešte bombu a kúpime bombu a pôjdeme. Bomb. Jedna bude stačiť, bo zase ak nás chytia. A ja najčastejšie si kupujem toto. Ježiš, že som kúpil dve, sakra. Toto je to, čo si vždycky ja kupujem. G36, klasika, Metal Ball a toto. S tým vás najhoršie dostane nejaký ten policajt. To je akože, ja to tak vždycky robím, že si kupujem tieto tri veci. Potom proste pravda je v tom, že tam som odbočil, bo som si potrebovala napraviť foťák na toto, ale proste, no, toto je hrozné, že tu sa nehrá proste RP. Tuto policajt proste príde a už keď vidím tie putá, jak za mnou beží ty kokos, to GG, no. Takže ja idem zrobiť svoju taktiku. Trošku síce niekto, akože chápem, že veľa ľudí to robí aj inak, ale tak ja to robím najčastejšie takto. Ideme do banky. Zoberieme rovno už Metal Band. Ja neviem, ale ja musím vždy rozbiť hento sklo. A dosť by sa zišli aj energetiaky v tomto prípade, ale bohužiaľ nemám. A musíme sa ponáhľať. Takže rán, ideme. Dobre, poďme. A koľko veľa tých cíhel tu je. Dobre, policajti to možno ani nestihnú tu dojsť. Takže máme nejaký ten menší čas. Tak tento ma prekvapil. Kokos, nevýhoda toho, že nemáte energetiak. Dobre. Ty vole. Ty vole. Joj, dobre, nevyšlo, no. Škoda. Ale som nečakal, že ty kokos, takto veľa ich tu dojde za takú chvíľku. Aha, však to bolo nemožné. Však tu je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koľko 7 policajti z 8 tu prišli akože do jednej minúty, kokos. Joj, no dobré, no. Ale nevýhoda ešte týchto serverov je, že tuto je hrozne veľa hackerov, hrozne veľa. Bo veľa ľudí sa proste rovno aj portne na banku, že aha, vykradnutá banka, takže hneď port. No dobré, no. Tak vyhrať, no.
A kto chce, tak áno, môžete. Tuto máte kód od dobrého kvalitného serveru CZSK.ro. SIEP 431Q, to je malé Q a 431, hej. Slnka kód a je to dosť kvalitný CZSK server a máte tam, užijete si tam dosť zábavy a tak. A ja som tam sám adminom, hlavný admin a majiteľom je Boger. Možno ak budete mať šťastie, tak dostanete aj admina. A streamujem na svojom TikToku meno, počkaj, napíšem. No. Hej, dobré, nemám tu nič teraz v poruke, tak proste poviem to na TikToku meno. To keď si to proste na videách pretočíte, tak to máte v pohode. Meno je Lendix_CZSK2. Na tom určite teraz často akože streamujem. Mám tam profilovku svoj skin s tým mojim BNVčkom. Takže kľudne môžete tam, jak chcete, hodiť follow. A Instagram je Lendix_CZSK, lenže Instagramu sa vôbec nevenujem. No jo. Kozvem sa, keď budem vonku. Dobre, takže už sme vonku. Ideme napraviť foťák. Dobre, tak už to máme. Nie, book, aha, počkať. Toto je proste book, ktorý každý hraje Roblox. Takže už sme vonku. Čo ma neprekvapilo je, že mi nerozbili žiadne gumy, bo väčšina policajtov robí to, že mi rovno rozstrieľa úplne že auto a prebije všetky gumy. A to je ako provokácia kokos. A to kokos. Keď sa to dozviem, tak hneď idem proste potom policajtu. No na banku teda asi nejdeme. Videli sme, čo sú tu naozaj akože rýchli policajti, čo som fakt nečakal kokos, že by to boli do takej sekundy. Jediná je možnosť potom, že kokos všetci boli práve túto v okolí a... Ale už keď tam ten prvý prišiel, ja som tam v pohode si vošiel kokos, že zoberiem si ešte tie cihly kokos a vôbec by ma v tej chvíli nedokázalo napadnúť, že proste ich tu toľko príde. Za takú chvíľku. Takže dáme do kriminálu aspoň 10 týchto obchodov. Jewler sa mi kokos, neviem. Ako teraz nechcem moc. Wow. Nesmú ma zaschytiť, to by už bola hanba. Hop. Kam utekam? Poď, uteč. Dobre, ale to som mohol čakať, že proste vlastne, že ten policajt tu rýchlo dojde. A ide za mnou? A nejde, zázrak. Dobre, už som tu späť. Joj, ale teraz by sa mi zišlo zajsť do Adak. Ale čomu nechápem, že kokos, ja akože, no nekupujem Robuxy, ja hram poctivý proste Roblox. To bolo proste normálne, hej, že ako napríklad Houseblocks to preháňa s tými Robuxami, že moc kupuje Robuxy. Nie je toto policajt? Nie, mafia. Come on. Si nechcem problém. Aha, už ide po nás. Mafia. Kokozáha vyšťahne pištola, no čo vravím. Tak GG to nebola šanca. Má zbraň, no. Oh no, Kring, nechcel by som. Takže som tam asi nemal vykradať. Kokos, chudáčik teraz skončí vo väzení, si myslím. Dosť mu tam toho vypadlo, kým to pozbiera. Dobre, takže ja zoberiem. Si dám zatiaľ tú šok. Už nejdeme. Kokos, dobré. Všade 2500 padajú.
Poď. Dobre, ideme. Dobre, takže pri ďalšom obchode. Ale to, akože čo ma prekvapuje, že docela málo vykradajú. Ako je častejšie. Prestali všetci ľudia tak menej akože vykradať. Že už sa väčšina ľudí len tak vozí proste po svojich lambách a tak. Už proste kašľú na vykradanie. Na vykradávanie. Dobre, poď. No môžu byť aj v blízkosti tí policajti, bo veľa ich tu stráži, tieto 3. Takže to sa tiež na vec nespolieham. Že nemusí. Kebyže mám nejakú tú zbraň, tak povedať, chill. Ako od tej banky napríklad, hej, ale proste potom už... Ale jak tam chodili jeden za druhým, ty kokos. No ten tretí vyhral, no. Ten bol už aj dobrý podľa toho, zárobok si tieto. Aj auto mal dobre, hento auto mimochodom, čo mal to... Hej, ja neviem presne, nechcem klamať, ale viem, že nedá sa získať len tak. Poď. A najviac nenávidím na tomto, že veľa peňazí, ale malých. Že tak 100, 250, 500 najčastejšie. Dobre, koľko máme v kriminálu? 14 000, OK. Ale tak ja už by som si myslel, že toto by na moje prvé video po dlhej pauze aj mohlo stačiť. Takže zajtra sa budem snažiť vydať ďalšie video. No uvidím, či toto video práve dneska v tento deň ešte sa zostriha. A tak to je všetko. Ďakujem za sledovanosť, ak ste to dopozerali. Takže ukážeme ešte raz. Kód od kvalitného serveru CZSK.RP, na ktorom hrávam aj ja. Uvidíte ma tam možno často hrať. Mám tam admina hlavného a ešte čo som to... A TikTok meno tam často streamujem. TikTok meno je Landix_CZSK2. Musel som už dať tam tú 2, bo už som mal pár takých účtov, že Landix_CZSK, hej, mám aj také účty, že na tých viacej natáčam, na tomto mám jedno video, hej. Bo ja to mážem proste, ja to mám len na streamovanie. Tak ďakujem za dopozeranie videa a čaute.